Môžete. Vážené dámy, vážení páni, vítame vás na tlačovej konferencii štátneho tajomníka rezortu práce, pána Branislava Ondruša, a spolu s ním vystúpi aj pani Martina Novotná, zakladateľka nezávislej iniciatívy Equal Pay na Slovensku a tiež aj občianskeho združenia Akčné ženy, no a spolu s ňou sú tu aj zástupkyne tejto iniciatívy. Témou tlačovej konferencie je rovnaké odmeňovanie aj pre ženy na trhu práce, čo je pre dnešný deň príznačné. No a budeme hovoriť o zavedení smernice Európskeho parlamentu a Rady pre uplatnenie zásady rovnakej odmeny za rovnakú prácu. No a teraz už teda v úvode odozdávam slovo pánovi Branislavovi Ondrušovi. Ďakujem veľmi pekne. Vážení páni, vážené dámy, v prvom rade by som chcel dnešnú tlačovú konferenciu začať gratuláciou. Chcem všetkým ženám na Slovensku zablahoželať k Medzinárodnému dňu žien a zaželať im veľa šťastia, veľa zdravia, veľa osobnej spokojnosti a takisto aj veľa síl a veľa trpezlivosti s každým mužom, ktorý ich na životnej ceste sprevádza. A keďže Medzinárodný deň žien je spojený s tradíciou boja za práva žien a predovšetkým za zrovnoprávnenie postavenia žien v spoločnosti, tak pre dnešnú tlačovú konferenciu sme si vybrali tému, v rámci ktorej vám chceme predstaviť nový európsky právny predpis, ktorého úlohou je práve dosahovať alebo podporovať väčšiu rovnoprávnosť medzi mužmi a ženami v oblasti odmeňovania za prácu. Tým právnym predpisom je smernica, ktorú Európsky parlament a Rada prijali v máji minulého roka. A keď si všimnite celý názov tej smernice, tak v jeho úvode sa používa slovo posilňuje, ktorou sa posilňuje uplatňovanie zásady. To slovo tam nie je náhodou, pretože v skutočnosti do európskeho práva sme zaviedli povinnosť uplatňovať zásadu rovnakého odmeňovania mužov a žien za vykonanú prácu už v roku 2006. A fakt, že európske inštitúcie v roku 2020, zhruba 2021 prišli s touto legislatívou iniciatívou, dokazuje, že vyhodnocovanie uplatňovania tej smernice z roku 2006 ukázalo, že je treba precizovať alebo zaviesť niektoré nové pravidlá do právnych noriem preto, lebo bolo zjavné, že tá smernica z roku 2006 nedostatočne priniesla pozitívne výsledky, ktoré sme očakávali, pokiaľ ide o vyrovnávanie odmeňovania medzi mužmi a ženami. Pozrime sa teda, ako to vyzerá v praxi. Môžeme povedať, že u nás na Slovensku, keď zoberieme celkové odmeňovanie žien a mužov, ten tzv. Mzdový rodový rozdiel, to znamená rozdiel v odmeňovaní mužov a žien, dosahuje zhruba 20% v neprospech žien. Keď prepočítame, tento údaj je ovplyvnený napríklad aj relatívne väčším rozsahom kratších pracovných úväzkov v prípade žien ako v prípade mužov, a preto Eurostat prepočítava ten mzdový rodový rozdiel na odpracovanú hodinu. A ak teda zoberieme do úvahy práve tento, nazvime to presnejší prepočet, tak ten rodový mzdový rozdiel na Slovensku predstavuje vyše 18, dokonca takmer 19%. Myslím si, že veľmi dôležité je povedať, že našich vyše 18,5% porovnávame s európskym priemerom, ktorý je 13%. Takže zatiaľ, čo u nás ten rozdiel medzi platmi mužov a žien za tú istú prácu na tom istom pracovnom mieste s tou istou kvalifikáciou a podobne predstavuje vyše 18%, tak priemer Európskej únie je len 13%. A bohužiaľ aj preto máme my na Slovensku štvrtý najvyšší mzdový rodový rozdiel v celej Európskej únii. Napriek tomu, že v rokoch 2019 a 2020 sme zaznamenali mierny pokles, tak za posledné 2 roky sme zaznamenali akoby mierne, možno štatisticky nevýznamne, ale predsa len mierne opačný trend. A ako vidíte tu na slajde, tak najväčší rozdiel
dokonca až blížiaci sa až k úrovni 25%, je vo veku od 35 do 44 rokov, čo súvisí práve s tým, že ženy neskôr nastupujú do práce predovšetkým, alebo do toho plného pracovného života predovšetkým v súvislosti so svojimi rodičovskými povinnosťami. Je teda logické, že potrebujeme nastaviť pravidlá, ktoré tento mzdový rodový rozdiel budú zmenšovať. Prečo je to logické? Pretože máme pozitívne dopady, ktoré práve znižovanie rodového mzdového rozdielu prinášajú. Európsky parlament napríklad pri prerokovávaní tej smernice konštatoval, že spravodlivejšie odmeňovanie žien a mužov v ekonomike prináša rast hrubého domáceho produktu a prináša rast životnej úrovne domácnosti, osobitne domácnosti s jedným rodičom, samozrejme predovšetkým domácnosti, kde tým jedným rodičom je žena. Ale takisto očakávame aj pozitívny dopad, pokiaľ ide o pokles chudoby a sociálnej odkázanosti a osobitne pokiaľ ide o pokles chudoby žien v seniorskom veku. Takže nie je žiadnych pochybností o tom, že posilňovanie alebo znižovanie rozdielu v odmeňovaní medzi mužmi a ženami má veľa pozitívnych dopadov na celú spoločnosť a preto je potrebné, aby sme prichádzali s novými opatreniami, ktoré k tomuto znižovaniu prispejú. A teraz by som vám rád predstavil zo pár konkrétnych opatrení, ktoré táto nová európska smernica prináša a ktoré sa premietnú aj do slovenskej legislatívy. Takže jedným z nich je zavedenie povinnosti zamestnávateľov mať transparentné pravidlá pre platový postup. V praxi to bude znamenať, že bude existovať zákonná povinnosť pre zamestnávateľov stanoviť jasné, zrozumiteľné a transparentné pravidlá, ktoré budú hovoriť o tom, ako sa vo firme ľudia odmeňujú, ako sú zamestnanci ľudia vo firme odmeňovaní, ale navyše, ako sa vyvíjajú mzdy a ako je možné dosiahnuť vyššie mzdy, ako máme v súčasnosti. To znamená, pracovníci, bez ohľadu na to, či hovoríme o mužoch alebo ženách, budú musieť presne vedieť, aké sú kritériá pre prípadné zvyšovanie platov, respektíve prípadné zvyšovanie celej odmeny, ktorú za prácu zamestnávateľ vypláca. Preto je veľmi dôležité, že nová smernica a slovenské zákony budú musieť jednoznačne garantovať zamestnancom prístup k informáciám o tom, aké je odmeňovanie v danej spoločnosti alebo v daných spoločnostiach, v daných firmách, ako zamestnávateľia odmeňujú pracovníkov, s tým, že budú musieť byť zverejňované informácie o tom, aké sú odmeny, aj vrátane jej vnútornej štruktúry, to znamená, čo všetko tvorí tú odmenu za prácu, na konkrétnych pracovných pozíciách. Tu chcem zdôrazniť, že to neznamená, že firmy budú zverejňovať mzdy s menami, rodnými číslami a adresami svojich zamestnancov, ale budú musieť mať zamestnanci prístup k presným a štrukturovaným informáciám o tom, ako sú odmeňovaní ľudia na danej pracovnej pozícii alebo pri danom výkone práce, aby mohli tieto základné informácie porovnať s vlastnou odmenou za prácu a podľa toho zistiť, či tá ich odmena za prácu nie je nespravodlivo nízka, respektíve budú môcť identifikovať kritériá alebo dôvody, pre ktoré k nejakým mzdovým rozdielom dochádza. Poprosím ďalší slajd. Ďalším veľmi dôležitým právom, ktoré zavádza nová smernica, je právo na náhradu za nespravodlivé odmeňovanie. To znamená, keď zamestnanec zistí, že je nespravodlivo odmeňovaný, keď nadobudne pocit na základe transparentných informácií a údajov, ktoré bude zamestnávateľ povinný poskytovať, zistí, že už nejaký čas je nespravodlivo odmeňovaný, pretože zamestnávateľ nebude vedieť v súlade so zákonom odôvodniť ten mzdový rozdiel, tak v takom prípade do zákona zavedieme povinnosť nahradiť ten nespravodlivý mzdový rozdiel. Znamená to, že spätne budú zamestnanci môcť vymáhať a zamestnávateľia budú spätne povinní za okolností alebo za podmienok, ktoré stanoví zákon, doplatiť ten nespravodlivý mzdový rozdiel, teda nespravodlivo nízko vyplácanú mzdu. A pri tejto príležitosti je veľmi dôležitý fakt, že nové zákony aj v Slovenskej republike nadväzujúce na túto smernicu
umožnia vymáhať si tieto práva aj spätne. Smernica explicitne hovorí, že premlčacie doby na takýto nespravodlivý mzdový rozdiel nesmú byť kratšie ako 3 roky od momentu, kedy zamestnanec zistí, že k takejto, nazvime to, mzdovej nerovnosti došlo, respektíve od momentu, kedy existuje objektívna možnosť, že mal dostatok informácií, že k takémuto nespravodlivému odmeňovaniu v jeho alebo jej prípade došlo. V praxi to, prosím, dámy a páni, znamená, že sa pokojne môže stať, že ak žena odíde z nejakého zamestnania a pokojne po 2 rokoch alebo po 2,5 roku zistí, že v tom bývalom zamestnaní nebola spravodlivo odmeňovaná a vykoná nejaký právny krok, napríklad, že vyzve toho zamestnávateľa, aby jej vysvetlil, respektíve ho vyzve, aby jej doplatil ten rozdiel, tak na toto všetko bude mať čas minimálne 3 roky. My na Slovensku máme už v tejto chvíli predstavu o dlhšej premlčacej dobe, než je tá minimálna 3-ročná doba, ktorú stanovuje smernica. A čo je veľmi dôležité, smernica explicitne stanovuje povinnosť členským štátom upraviť tento proces tak, že od momentu, keď sa zamestnankyňa začne domáhať svojich práv, sa musí plynutie premlčacej doby zastaviť. To znamená, že aj keby k tomu, aj keby došlo k tomu, že budeme mať 3-ročnú, povedzme, tú premlčaciu dobu v našom zákone a zároveň, že ten človek, žena alebo muž sa začne domáhať týchto svojich práv po 2 rokoch a 10 mesiacoch a že ten celý proces potom bude trvať, povedzme, ďalší rok, tak tá premlčacia doba už ďalej plynúť nebude. Jednoducho sa zastaví v tom momente, preruší sa v tom momente, kedy vlastne sa ten zamestnanec začne brániť. No a pri tejto príležitosti je tu ešte jedna veľmi dôležitá zásada, a to presun dôkazného bremena zo zamestnanca na zamestnávateľa. Takže to nebude fungovať tak, že ten zamestnanec, keď pojme podozrenie alebo pojme presvedčenie, že je alebo bol v nejakom období nespravodlivo nízko odmeňovaný alebo odmeňovaná a že si bude musieť zohnať nepriestrelné dôkazy a bude musieť mať úžasne právne napísanú tú svoju sťažnosť alebo povedzme to podanie na súd a podobne, lebo inak nebude mať šancu, keď poriadne nepreukáže, že k tej nespravodlivosti alebo k tej nerovnosti nad rámec zákona došlo. Nie. Bude to tak, že keď dá takýto človek podnet, to dôkazné bremeno bude na zamestnávateľovi. Firma bude musieť dokázať, že v skutočnosti k nerovnosti, ktorú táto smernica neumožňuje, vlastne nedošlo. Takže ten presun dôkazného bremena na zamestnávateľa je mimoriadne silný nástroj preto, aby bolo možné teda toto právo vymáhať. A napokon ešte spomeniem dve pravidlá, tri pravidlá. Veľmi dôležitým bude už pri prijímaní, my už dnes máme v našom zákone o službách zamestnanosti povinnosť zamestnávateľov zverejňovať ponúkanú mzdu a zároveň zákaz uzavrieť pracovnú zmluvu, v ktorej by bola dohodnutá nižšia mzda, než je tá ponúkaná v pracovnom inzeráte. Navyše ale táto smernica zavádza zákaz zamestnávateľom, aby sa pri pracovnom prijímacom pohovore pýtali na predošlú mzdu. Takže nebude môcť zamestnávateľ zisťovať, koľko ste zarábali predtým, ešte dokonca skôr, než sa stanete jeho zamestnancom. A preto, aby tieto pravidlá fungovali, budú musieť štáty prijať pomerne rozsiahle množstvo alebo rozsiahlý rad rôznych podporných a informačných opatrení, ale súčasťou tých opatrení na reálne vymáhanie týchto pravidiel budú aj sankcie, ktoré, ako to smernica priamo píše, majú mať odrádzajúci účinok. To znamená, že samozrejme tá sankcia nemusí byť len pokuta, a rozhodne my nemáme predstavu, že tento zákon, teda tie zákony, ktorými budeme transponovať túto smernicu, a hlavne nie od začiatku ich účinnosti, mali byť nejakým nepriateľským bičom na zamestnávateľov. V každom prípade ale opatrenia, tak týkajúce sa náhrady, o ktorej som hovoril predtým, ale aj týkajúce sa sankcií, majú byť nastavené tak, aby mali reálne odrádzajúci účinok,
To znamená, aby skutočne ten systém odrádzal zamestnávateľov, ktorí nebudú chcieť dodržiavať pravidlá rovnakého odmeňovania. No a jednou zo sankcií, ktorú explicitne smernica uvádza, je možnosť zaviesť do národnej legislatívy právo verejného obstarávateľa, prípadne rovno zaviesť ako povinnosť verejného obstarávateľa vylúčiť z verejného obstarávania firmu, u ktorej bude dokázané porušovanie pravidiel tejto smernice, respektíve príslušných zákonov, ktorými sa táto smernica bude v Slovenskej republike vykonávať. Možno viete, že my už dnes máme obdobnú sankciu vo vzťahu k nelegálnemu zamestnávaniu. Ak je u firmy zistené, dokázané nelegálne zamestnávanie, tak je vylúčená na isté obdobie niekoľkých rokov z možnosti uchádzať sa o verejné zákazky. Takisto je vylúčená z možnosti uchádzať sa o verejné dotácie alebo napríklad granty z eurofondov a podobne. Takže my na Slovensku už akoby takýto príklad, takejto sankcie máme a podľa tejto smernice budeme povinní, respektíve budeme mať tú možnosť zaviesť takéto sankcie vylúčenia z verejného obstarávania aj v prípade firiem, ktorým bude dokázané, že porušujú pravidlá rovnakého odmeňovania mužov a žien. Dámy a páni, ja pevne verím, že táto smernica a my na Ministerstve práce, sociálnych vecí a rodiny urobíme všetko preto, skutočne prispeje k tomu, aby ten tzv. Rodový mzdový rozdiel na Slovensku klesal, aby odmeňovanie mužov a žien na Slovensku bolo spravodlivé, aby ženy neboli vystavené nespravodlivej platovej diskriminácii. A pre tento účel vytvoríme už vlastne v krátkej dobe, v priebehu najbližších týždňov, takú širšiu pracovnú skupinu, do ktorej prizveme rôznych odborníkov, zástupcov sociálnych partnerov, zamestnávateľov, odborárov a podobne, aby sme skutočne tú transpozíciu tohto zákona tejto smernice do slovenských zákonov urobili čo najkvalitnejšie a takisto aj čo najrychlejšie. A veľmi ma teší, že sme sa dnes dohodli, že aj zástupkyne tejto občianskej iniciatívy príjmu pozvanie a zúčastnia sa na práci tej pracovnej skupiny. Ďakujem pekne za pozornosť. Teraz poprosím o slovo pani Martinu Novotnú. Ďakujem pekne. Milé novinárky, milí novinári. Želáme si viac rovných príležitostí nielen v tento špeciálny deň, tento sviatok, ale pracujeme a zaoberáme sa touto témou už viac ako 7 rokov v našom občianskom združení Akčné ženy a vlastne najnovšia iniciatívou Equal Pay Day, ktorá je vlastne celosvetovou iniciatívou a začali sme ju intenzívne komunikovať pred rokom, kedy vznikla aj historicky prvá konferencia Veľká Equal Pay Day na Slovensku a rovnako vo februári sme vytvorili a zároveň podpísali slávnostne iniciatívu Equal Pay spoločne s podporou všetkých veľvyslanectiev, komôr na Slovensku, zástupcov firemného sektora a takisto ďalších organizácií. Naším cieľom a cieľom iniciatívy je vyvolať spoločenskú diskusiu o rovnocennom a spravodlivom odmeňovaní a priniesť platformu, v rámci ktorej získajú organizácie a firmy pomoc pri zavádzaní krokov na odstránenie platovej nerovnosti. Práve tam chceme a vieme byť firmám nápomocné. Veľmi si vážime snahu ministerstva, že nás prizvali do tejto pracovnej skupiny, teda spolupracovať na transpozícii novej smernice. Táto téma by rozhodne nemala byť politickou témou, ale snahou všetkých nás zúčastnených o uvedenie do praxe toho, čo by už v podstate dávno sme nemali riešiť. Veríme, že existencia smernice nebude len ďalšou byrokraciou pre firmy, ale práve naopak stane sa praktickou súčasťou, bude praktickou a bude mať spoločensky naozaj osožné využitie. Chceme firmám podávať pomocnú ruku, chceme byť spojovníkom medzi štátom a firmami, alebo teda spojencom a chceme, aby Equal Pay iniciatíva, aby sme tu nehovorili len o rovnosti, teda alebo len o ženách, ale skutočne táto iniciatíva a všeobecne vlastne smernica je to všeobecne o diskriminácii všetkých. Takže sme radi, že budeme spoločne hovoriť viac nahlas spolu s ministerstvom a tešíme sa na spoluprácu.
Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne obom za úvod a teraz teda priestor na vaše otázky novinárske, ak sú teda. Dobrý deň, prajem, Jano Berecka z Pravdy. Ja by som sa chcel opýtať, to myslím nezaznelo, že kedy by sa úpravy legislatívne, ktoré by transponovali túto legislatívu európsku, mali a Slovensku prijať, kedy očakávate, že to bude účinné. Ďalšia vec, je to pravdepodobne širší problém, na Slovensku je málo part-timeových pracovných príležitostí aj pre ženy, ktoré sú napríklad ženomaterskej, čiže nebolo by riešenie aj niečo takéto podporovať a zmeniť štruktúru pracovného trhu tak, aby bolo možné flexibilnejšie zamestnávať. Čo sa dá v tejto oblasti urobiť? No, nepochybne odpoveď na vašu druhú otázku je nepochybne áno, ale samozrejme zmena štruktúry ekonomiky ako také, ale aj zmena štruktúry pracovných pozícií, to znamená spôsobu, akým sa vykonáva vlastne tá práca, nie je niečo, čo štát vie direktívne nakázať v prostredí trhovej ekonomiky. A my z tohto hľadiska máme za sebou už nejaké pokusy, pri ktorých sme sa usilovali podporovať firmy, aby vytvárali alebo viac využívali tie flexibilné formy riadenia pracovného času, ktoré podporujú väčšiu účasť žien na pracovnom trhu. V rokoch, ak si dobre pamätám, zhruba 15, 16, 17, 18 sme na tomto ministerstve mali dopytovú výzvu, prostredníctvom ktorej sme rozdávali granty zamestnávateľom, ktorí zamestnávali ženy s malými deťmi na čiastočné úväzky a my sme im vlastne týmto spôsobom pomáhali vykrývať tie časť teda nákladov, tak aby sme ich motivovali. Musím ale povedať, že spätne dopadové hodnotenie tejto iniciatívy ukázalo, že týmto spôsobom sme výrazne situáciu nezmenili a zdá sa teda, že budeme musieť hľadať iné účinnejšie nástroje na to, ako presviečať alebo ako dosiahnuť, aby zamestnávateľia vo väčšej miere vytvárali pracovné podmienky z hľadiska flexibility pracovného času vhodnejšie pre ženy. A skutočne stále sme v podstate na chvoste Európskej únie, pokiaľ ide o využívanie čiastočných úväzkov vôbec na pracovnom trhu. Pokiaľ ide o vašu prvú otázku, ale musím povedať, že toto je niečo, v čom naozaj sú na ťahu predovšetkým firmy, pretože štát naozaj nemôže direktívne tieto veci prikázať zamestnávateľom. A v tejto súvislosti jednoducho musím vyzvať najmä zahraničných zamestnávateľov, aby také princípy a také pravidlá, aké uplatňujú pri zamestnávaní napríklad žien s rodičovskými povinnosťami vo svojich domovských krajinách, aby ich prenášali vo veľa väčšej miere aj na Slovensko. Samozrejme, vidíme tu priestor napríklad pri posilnení postavenia odborov pri kolektívnom vyjednávaní, pretože takéto metódy je možné zahrnúť do kolektívnych zmluv a podobne. A my v tejto oblasti máme pripravených, alebo pripravujeme, ale máme premyslených niekoľko krokov aj v oblasti legislatívy, ako posilniť kolektívne vyjednávanie nielen za účelom vyšších platov, ale aj lepších pracovných podmienok. No a pokiaľ ide o tú vašu prvú otázku, v tejto chvíli, ako som povedal, my pripravujeme vytvorenie pracovnej skupiny pre transpozíciu, pretože iste je všetkým jasné, keď len si zoberieme do úvahy tie nové práva, ktoré má táto legislatíva pre zamestnankyne a zamestnancov priniesť, že tá transpozícia sa bude týkať nepochybne viacerých právnych noriem, viacerých existujúcich slovenských zákonov. Určite zasiahneme do zákonníka práce, to je celkom isté. Predpokladám, že je možné, že zasiahneme do zákona o kolektívnom vyjednávaní, celkom určite do zákona o inšpekcii práce a tak ďalej. A my by sme chceli všetky tie koncepty, a je veľmi pravdepodobné, že časť tej smernice nedokážeme vložiť do nejakých existujúcich zákonov, ale budeme na to musieť vytvoriť osobitný zákon. Všetko toto by sme chceli mať jasné v priebehu tohto roka a pre nás bude preto dôležité, aby sme vytvorili tú pracovnú skupinu
ktorej budú sedieť odborníci a odborníčky z mimovládnych organizácií, ktoré nám vedia sprostredkovať praktické skúsenosti zo Slovenska, ale aj zo zahraničia. Celkom určite chceme prizvať napríklad Slovenské národné stredisko pre ľudské práva do tejto pracovnej skupiny, pretože pôjde o otázky diskriminácie, respektíve antidiskriminácie. A určite prizveme zástupcov sociálnych partnerov. To je mimoriadne dôležité, aby od samého začiatku boli tak zamestnávateľia, ako aj odborári na palube a aby s nami spolupracovali pri príprave tej novej legislatívy. Svetoslava Kirchner, tlačová agentúra SITA. Ja by som mala otázku, ako máte predstavu kontrolného mechanizmu, ako všetky tieto nové zavádzajúce prvky budete kontrolovať vo firmách? A taktiež, čo sa týka tých sankcií, aby boli odradzajúce, aká by mala byť tá výška tých sankcií? Tak na tú druhú otázku vám v tejto chvíli neodpoviem. To skutočne musí byť výsledkom nejakého širšieho dialogu a nechcem teraz sypať z rukáva sumy, tak ak poznáte zákon o inšpekcii práce, tak tam za niektoré porušenia máme dnes možnosť dávať aj 100 000 pokuty. Ale skutočne napríklad na výškach tých pokút sa budeme musieť dohadovať. Musím povedať, že v rámci toho transpozičného procesu, v rámci prípravy tej legislatívy budeme komunikovať nielen s partnermi na národnej úrovni, ale už sme začali komunikovať aj s partnermi na európskej úrovni. Pýtame sa Európskej komisie, aby nám vysvetlila, ako sú myslené tie alebo oné pojmy, slová, ktoré sú použité, výrazy, ktoré sú použité, aby sme sa do budúcnosti nedostali do situácie, že by nás Európska komisia chcela teda voči nám vyvodiť nejaké právne dôsledky pre nesprávnu transpozíciu. A určite diskusia o tom, aká výška pokút bude mať primeraný, ale odrádzajúci účinok, bude jednou z tých debát, pred ktorými teraz stojíme. A pokiaľ ide o to vynúcovanie, tak opäť, my máme samozrejme už v tejto chvíli nejakú predstavu, ale nechcem v tejto chvíli oznámiť partnerom cez médiá, s akými návrhmi prídeme. Ako som ale povedal, chceme kombinovať vynúcovanie so šírením informácií, so vzdelávaním, s takou pomocnou rukou. Vieme, že to nebude jednoduché. Osobitne pre malé podniky, ktoré síce majú špecifické postavenie v tejto smernici, ale osobitne pre malé podniky to určite nebude jednoduché. Bude tu treba urobiť relatívne veľa metodickej práce, nastaviť presné, nazvime to vzorce, postupy, ako sa vlastne majú štruktúrovať tie platy vo firmách, alebo to celkové odmeňovanie vo firmách, aby to bolo porovnateľné, aby to zodpovedalo tým požiadavkám, ktoré táto smernica kladie. Čiže v tejto chvíli viem celkom určite povedať, že súčasťou tých noviel v súvislosti s transpozíciou tejto smernice bude aj novela zákona o inšpekcii práce a celkom určite budeme posilňovať, rozširovať, respektíve akoby nanovo definovať úlohy inšpekcie práce aj v súvislosti s touto smernicou, ale budeme čakať aj na návrhy sociálnych partnerov, pretože tá smernica sama predpokladá, že vo veľa väčšej miere by mali do tej kontroly na úrovni podniku byť vtiahnuté odbory. Takže očakávame, ako sa dohodneme s zamestnancami a zamestnávateľmi, so zástupcami zamestnancov a zamestnávateľov na posilnení odborových práv pri kontrole dodržiavania týchto pravidiel na podnikovej úrovni. Čiže myslím si, že tých mechanizmov tam bude viacero. Ak to boli všetky otázky, tak ďakujeme veľmi.